Mama povedala, že keď som narodila, som sa narodila Downovi syndromom, že budem vždy chorá. Hneď v prvý deň v porodnici prišla primárka detského oddelenia na vizitu a len s ní tak vypadlo, že vaše dieťa bude pravdepodobne mongoloidné. Možno sa nenaučí chodiť, možno sa nenaučí rozprávať. A keď chcete, tak my to zariadíme. Milovať. Prosím. Malovať. Výborne. Sú otázky aj u nás, čo bude potom, keď bude staršia, čím bude. A to isté si rozmýšľa aj Dorotka, čím chce byť. Idem podľa veľkosti, raz, dva, raz, dva. Poďte. Čo je normálne? A kto je normálny? Dorotka. Bude ona normálna, alebo my sme tí normálni?